prečo by vás práve toto video malo zaujímať? Dnes vám poviem 3 príbehy o tom, ako som si zjednodušil život, ako som sa naučil myslieť efektívne a kreatívne a ako som začal obchodovať inak. Nechajte sa inšpirovať týmito príbehmi, hoci si z nich vezmete len jedinú inšpiračnú alebo motivačnú myšlienku, to vôbec nevadí. Práve táto myšlienka vám môže pomôcť v nájdení riešenia na daný problém, ktorý možno práve teraz riešite. Zjednodušte si život, začnite myslieť a obchodovať inak spolu s nami. Naučíme vás myslieť efektívne a kreatívne. Ale ešte predtým, ako sa dostanem k príbehom, sa najprv predstavím. Volám sa Lukáš Franko a som zakladateľ portálu maui.sk a inštitúcie Forex Academy, kde sa venujem začínajúcim a pokročilým obchodníkom na Forexe. Som zástanca filozofie Kaizen, ktorá je zameraná na trvalé zlepšovanie vo všetkých oblastiach života. Okrem toho som praktický študent osobného rozvoja, neurovied a efektívneho myslenia. Snažím sa prepájať osobný rozvoj a coaching s podnikaním. Využitím mojich služieb sa naučíte myslieť a obchodovať inak, teda ukážem vám, ako začať reálne obchodovať a profitovať na finančných trhoch. Príbeh 1. Zjednodušenie môjho života. Začiatkom leta 2011 som sa snažil premýšľať, čo budem robiť okrem štúdia, teda akým smerom by sa mal môj život ďalej uberať. V tom som našiel staré e-maily a materiály ohľadom obchodovania na burze, konkrétne na finančnom trhu menom Forex. Oprášil som staré vedomosti, získané ešte na strednej škole a začal ich rozširovať. Študoval som deň a noc. Nepoznal som nikoho, kto by mi vedel pomôcť poradiť s obchodovaním na Forexe. Študoval som problematiku až príliš dlho, začal som mať pochybnosti o tom, či je vôbec možné reálne profitovať na tomto trhu. Aj napriek týmto pochybnostiam som si otvoril live reálny obchodný účet, napísal základné obchodné pravidlá a začal som celkom slušne zhodnocovať pôvodný kapitál. Keďže som mal len pár pravidiel a nejasnú obchodnú stratégiu, nehovoriac o know-how niekoho skúseného, reakcia na seba nenechala dlho čakať. Prišiel som o celý obchodný kapitál. Táto situácia sa nakoniec stala jednou z kľúčových v mojom živote. Čo ďalej? Má toto obchodovanie vôbec zmysel? Tieto otázky som si kládol dlhú dobu a odpoveď nebola jednoznačná. Avšak rozhodol som sa ísť ďalej, ale tentokrát iným spôsobom. Preto som absolvoval platené školenie, respektíve tréning obchodovania a psychológie obchodovania, ktorý mi ušetril roky štúdia a hľadania tých kľúčov úspechu, respektíve svätého kráľu, inak nazývané na Forexe. Teda zjednodušil som svoj život a zároveň aj obchodovanie. Zameral som sa iba na dôležité veci a hneď sa to ukázalo aj na mojom účte. Príbeh číslo 2. Efektívne a kreatívne myslenie. Dôležitým zistením v mojom živote bolo to, že ak chcem niečo dosiahnuť, a to je jedno v čom, teda nejaké ciele, úspech a podobne, musím sa naučiť premýšľať inak, teda efektívne a kreatívne. Keďže sa stalo to, že moje myšlienky a dizajn stránok prvej Forex Academy boli skopírované konkurenciou, musel som sa poriadne zamyslieť nad sebou a tým, čo má pre mňa zmysel a čo nie. Len pomocou aktívneho, efektívneho a kreatívneho myslenia som našiel odpovede na otázky. Prečo vznikol projekt Maui? Má to zmysel? Prečo robím to, čo robím? Aká je moja vízia, zameranie a poslanie? Mojou víziou je naučiť ľudí prekonávať staré status quo, a to tým, že ich naučím, ako sa dá myslieť a obchodovať inak. Ako si doslova pootáčať danú situáciu z iného uhla pohľadu a tým pádom ju dokážete rýchlo pochopiť a vyriešiť. Efektívne a kreatívne myslenie je nevyhnutnosťou k úspechu vo vašom živote, kariére, ale aj v obchodovaní na finančných trhoch. Zameriavam sa na osobnosť človeka, snažím sa porozumieť jeho potrebám a cieľom, čím sa moje služby stávajú jedinečnými a šitými na mieru. Pomáhať druhým ľuďom, motivovať ich a zároveň aj inšpirovať je môjim poslaním. Viem, že
ak človek naozaj niečo vo svojom živote chce dosiahnuť, tak sa mu to skôr či neskôr skutočne podarí. Avšak nie každý má dostatok energie, motivácie a inšpirácie na to, aby si splnil svoje sny, naučil sa žiť svoj život bez hraníc a bol šťastný. Práve preto vznikol projekt Maoj, kde pomáham, radím, motivujem a inšpirujem nielen obchodníkov. Príbeh číslo 3. Obchodovanie inak. Myslieť inak som sa už naučil, preto bolo na rade zmeniť aj obchodovanie. Keďže som názoru, že najviac sa naučíš tým, keď niekomu povieš a ukážeš to, čo robíš, jednoducho tým, že to niekomu hovoríš a ukazuješ, vidíš, kde by si sa mal zdokonaliť a kadiaľ by si mal ísť. Doslova sa ti otvorí pekná cesta k tvojmu cieľu. Takže ako som začal obchodovať podľa iných pravidiel, začal som stavať vzdelávacie centrum. Teda aktuálne je to tak, že som vybudoval prvé a zároveň jediné vzdelávacie centrum na Slovenskej a Českej republike, dokonca aj v Európskej únii, ktoré nazývame na Academy Room Maoj centrum vzdelávania. Venujeme sa komplexnému vzdelávaniu obchodníkov, kde sa zameriavame aj na osobný rozvoj obchodníka. Academy Room Maoj centrum vzdelávania beží pod záštitou Maoj a IFA, teda neformálnej inštitúcie Forex Academy, ktorá je zameraná na Forex obchodníkov. Nejde nám o to, že obchodník využije naše služby, ale o to, že ho naučíme myslieť a obchodovať inak. Chceme pracovať s ľuďmi, ktorí veria v to, v čo veríme my. Tak čo, chcete sa naučiť myslieť a obchodovať inak? Teraz by som prešiel k zhrnutiu príbehov. Myslieť a obchodovať inak znamená, že sa naučíte, ako si zjednodušiť život, ako sa naučiť myslieť efektívne a kreatívne a ako obchodovať úspešne na finančných trhoch. Teraz prejdeme k poslednej časti tohto videa, a to je k prezentácii projektu Maoj. Prezentácia kde? Čaute, ja som Lukáš Franko, no a som zakladateľ portálu myslite a obchodujte inak.sk. No tak som študent 3. ročníka, tu na fakulte špeciálneho inžinierstva, už druhýkrát. No. Dobre, tak sme tu kvôli niečomu inému, takže chcem povedať jeden príbeh, je to true story, ako sa hovorí na obrázku. Je to príbeh nejakého chlapca, ktorý začal tak trošku podnikať. Uvidíme tam rôzne veci. Musíme počkať, pokiaľ pôjde ďalší slajd. No, takže ten chalan začal trošku podnikať v svojich 18 rokoch. Spravil si e-shop, wow, super. Predával také celkom zaujímavé finty. Boli to nejaké také záhradka doslova v sáčku alebo na dlani. Bolo to celkom zaujímavé, boli to prvé začiatky podnikateľské, takže bolo to super. No ale potom som si povedal, že tak treba trošku chillu, netreba to vždy nejako síliť alebo proste pracovať, ale zároveň som chcel robiť aj niečo iné. Takže som premýšľal nad tým, čo budem robiť ďalej. No, samozrejme, bol som ešte prvák alebo druhák na výške, takže tak viete, jak to alkohol jedno s druhým. No ale potom som sa dostal k finančnému trhu menom Forex, kde som začal reálne obchodovať. Moje obchodovanie vyzeralo asi tak, ako v dolnom pravom rohu. V začiatku konzistentne, prikúril som tam peniaze, vyletelo to hore, samozrejme bol som macher a spadlo to všetko dole. Prišiel som o všetko, no vážne, nie je to nasmiech, ale čo už. No lenže potom som stál vlastne na nejakom takom rozcestníku, že čo ďalej, a povedal som si, že určite je to super vec, len som asi nebol ešte na to pripravený. Tak som absolvoval platené školenie, ktoré mi úplne zmenilo pohľad, alebo teda otvorilo oči, ako to reálne funguje. Čas pokročil, bolo to úplne všetko super, ja som začal obchodovať, darilo sa, bolo to dobre, ale nechcel som to proste nechať len takto, tak som začal organizovať školenie. Toto je plagát z prvého školenia, ktoré bolo pred rokom, necelým rokom. Čiže vlastne ďalšie slajdy, ktoré budú nasledovať, sa udiali v priebehu týchto
tohto roka, v podstate teda minulého. Po týchto školeniach som založil prvý portál osobný, volá sa saipebx.com. Bolo to už niečo také, že viac, bolo tam už toho aj vzdelávanie a ukazoval som ľuďom, ako sa to robí. Ale ako hovorím, bolo to viac menej taký osobný web. No lenže ľudia mali o to záujem, začal som školiť mladých, začal som školiť kamarátov, všetci sa vypytovali jedno s druhým. No lenže záujem mali aj veľké firmy. Takže on mal o to záujem, ja som bol strašne šťastný a keď vidíte, že to, čo ste robili, tak to má nejaký zmysel, je to super. No ale počasie sa stala jedna taká zaujímavá vec, ktorá bola dosť taký medzník v mojom podnikaní. Kopírácia nápadu. Jedna veľká nemenovaná firma skopírovala moje myšlienky, celé portfólio webovej stránky a spravila z toho platený produkt, ktorý im ide. No. Takže potom som sa spojil oficiálne už s firmou Forex Trhy. Ja som s nimi spolupracoval už aj predtým, no ale chcel som to mať úplne také, že tip-top. Nakoľko oni sú v tomto biznise už trochu dlhšie a sú to skúsení alebo teda experti. Takže spolu sme založili Forex Academy. Začali sa rysovať nejaké začiatky toho, ako by malo vyzerať to vzdelávanie v priebehu v budúcnosti. Takže bolo to na celkom dobrej ceste. Ďalší slajd. Som zástanca toho, že ak niečo viete robiť, tak choďte do toho. No ale toto podnikanie si trošku vyžadovalo aj nejaké odborné praxe a skúsenosti, ktorú som musel absolvovať. Sú to vlastne certifikáty, ktoré som získal od Národnej banky Slovenska, teda asociácie obchodníkov s cennými papiermi. No ale tá Forex Academy nestačila. V priebehu toho, ako sa tie myšlienky rozvíjali a vyvíjali, som prišiel na to, že tá akadémia je úplne niečo iné a je to, alebo teda má to úplne nejakú inú myšlienku, hlbšiu myšlienku. A to myšlienkou je myslíte a obchodujte inak. No, môžete vidieť dole aj skrátené logo. Zistil som, že, alebo teda počas toho, ako sa to vyvíjalo a rozpracovalo, že väčšina ľudí, ktorá sa zaoberala tým obchodovaním alebo nejakými finančnými trhmi, mala vždy rovnaké myslenie a vždy iba rovnako niečo robila, proste nejaký ten stereotyp. A ja som to robil úplne ináč, proste to fakt bolo dačo iné a ja som mal aj tie výsledky, lebo som si ich publikoval. Čiže vlastne nejakým tým poznaním bolo, že som zistil, že sa zameriavame na tú osobu obchodníka, alebo teda rozoberáme ho konkrétne, učíme ho, ideme s ním do hĺbky a nie do šírky. Vlastne rozumieme tomu, čo potrebuje, nakoľko sám som obchodník, sám som začínal, tak som vedel proste, čo je v tých začiatkoch dôležité a nie čo sa hovorí alebo čo sa bežne píše. Tomuto slajdu by som povedal akurát to, že keď sa chcete naučiť myslieť a obchodovať inak, tak je na čase dnes, ale to si povieme ešte za chvíľočku o tom niečo. Toto je naše motto. Ide o to, že tie myšlienky, alebo teda to, čo robíme, zistili sme, že v tom, čo robíme, alebo teda nie je to bežné, alebo nie je to bežný portál, aký je na trhu. A chceme obchodovať iba s ľuďmi, ktorí veria v to, v čo veríme my. Jednoducho chceme budovať nejakú tú pevnú stabilitu obchodníkov, nie nejaké plevy. No tuto už je konkrétny slajd, čo treba urobiť, aby ste začali myslieť a obchodovať inak. Takže je potrebná registrácia, no ale tá je tiež taká trošku komplikovanejšia, lebo potrebujete mať promokód. Potom je potrebné sa naučiť obchodovať, na to slúži vlastne náš celý program AOI. No a potom bolo ešte, že máte sa stať našimi partnermi. No a tento slajd je v podstate už posledný, tu je publikácia web stránky a keďže toto je dneska promo, lebo dneska som oficiálne spustil portál, tak mám pri sebe nejakých 30 kuponov, kde je vlastne ten promokód free. Čiže ak máte záujem sa niečo o tom dozvedieť, tak kľudne sa zastavte a ja vám to dám. Díky za pozornosť.